Mestská knižnica v Holíči vyhlasuje každoročne súťaž o kráľa detských čitateľov. Účastníci absolvujú 5 súťažných kôl, na základe ktorých sa vyberie panovník kráľovstva kníh pre daný rok. Do tohtoročného už 5. ročníka súťaže o kráľovský titul sa zapojilo 20 najlepších čitateľov z 3. a 4. ročníkov holíckych základných škôl. Samotná súťaž sa konala 21. marca v oddelení pre deti a mládež Mestskej knižnice v Holíči. Na účastníkov čakalo 5 literárno-vedomostných kôl, ktoré preverili vedomosti z orientácie v knižnici, čitateľské zručnosti, testovanie pamäti či písmenkové bludisko a malý literárny test. Kráľom čitateľov pre rok 2018 sa stal Dušan Ivan zo 4. B triedy základnej školy na Bernolákovej ulici. Dušanko, stal si sa kráľom čitateľov roku 2018. Ako si sa na túto súťaž pripravoval? No, pripravoval som sa, myslím si, že dobre, pretože som doma čítal, v škole som hral aj divadlo, vyhral som Hurbanov pamätník. Čo bolo na tejto súťaži pre teba najťažšie? Asi ten test a ešte tých 10 slov, ako sme si ich mali zapamätať. Všetci súťažiaci získali za svoju snahu a vedomosti knižné a drobné ceny. Napriek pretrvávajúcemu názoru, že súčasné deti nečítajú alebo že čítajú málo, aj táto súťaž naopak presvedčila o tom, že viaceré holícke deti čítajú rady a veľa.